Tak priateľa, som na Šumiaci, tiež v našej rómskej lokalite. Prišiel som pozrieť, čo sa bude robiť a kde, akým spôsobom. My, náš úrad, schválili finančné prostriedky na kanalizáciu, na vodovod, na samozrejme zberné dvory, stoiska, ako aj samozrejme pripravuje sa projekt na školu, čiže v hodnote zhruba asi necelých 1 000 000 eur. Ja som rád, že aj na Horehroni budú mať tie potrebné veci, ktoré potrebujú mať k normálnemu životu rómska komunita. No ešte raz, dopakujem, peniaze máte schválené, musíte počkať na verejné obstarávanie. Čiže Šumiac, na kanalizáciu máte 211 000 eur. Na stoiska máte 62 000, na cesty máte 130 000 schválené, na dokumentáciu 150 000 a ešte na školu vám bude schválené nejakých 500 000, 500 000. Tak na tomto úseku by sa mala robiť, dostali sme financie z úradu splnomocnenca vlády na vodu, kanalizáciu, na výdajný stojan a teraz sme mali aj schválené peniaze na miestnu komunikáciu. Mali sme odsúhlasených 211 699,87 centov na vodu a kanalizáciu a na výdajný stojan a teraz ideme akurát podpisovať zmluvu, máme schválený projekt na komunikáciu, to je v hodnote 128 446 aj 48 centov. Ja som tu vyrastal a čo si pamätám ešte za bývalej starostky pani Peťakovej. Tu boli dve osady. Jedna osada sa zrušila, lebo tam ľudia zoreli, im domy. Potom sa postavila ľudia sa premiestnili tam hore na kopec, dali sa im z úradu splnomocnenca bunky, ale tam sa vytvorila nová kanalizácia, cesta a asfaltka. Potom ľudia si pýtali znova pozemky, nemali tie piva, to už bol nový starosta a oni sa premiestnili zase sem. No a tu nie sú vytvorené podmienky na to, aby tu ľudia a deti mohli žiť. Takže tá infraštruktúra tu chýba a je potrebná kvôli základným životným potrebám, ako je voda, osvetlenie, chodník tu treba, cestu, bezpečnosť. Keď je takéto počasie, že rozpúšťadlo sa rozpúšťa sneh, tu stadiaľto sa človek nejde pohnúť do dola a ohľadom aj tej vody, to nie je žiadne ako hygienické. No my tú cestu potrebujeme preto, aby vedeli aj ľudia prejsť, aj keď niečo, že donese si človek, aj s tým motorom alebo s drevom, aby mali skadiaľ čo prejsť. Tu bez vody? Tak keď vidíte starého človeka, že zoberie si bandásku, aby mohol zabezpečiť ten denný chod domácnosti, zoberie bandásku, zoberie karičku a ide skoro pol kilometra si nabrať do teplici, to voláme teplica vodu, a priniesie sem tu treba dosť bandásiek a každý deň. Tomu za to veľmi pekne ďakujem, že toto sa chce riešiť a bude sa to riešiť a sa to vybavuje.